úplná náhodička, že jsou to dvě ženušky bývalých pašerákov, že? Aha. Už tak s pukerom zůstávají na městě činu, aby zabezpečili stopy. A ty, Krábrenko, nachystaj sadu na otlačky prstů a fotoaparát. Zvečníme si kriminálničky do spisu. Ty se už načisto pomiato. Moju dceru takýto blbec zatýkat nebude. Ideme do akcie. Mamu odtiaľ dostaneme. No tak hádam aj Svetlanu. Ta ma netrapí, tej by to prospelo. Poď! Na oncu, a toto čo je? Netreba na to dajaké lajstro, alebo co? Treba. Počúvajte, a povolenie na prehliadku máte? Ha? Aj, aj. Ono, tu je. Aha. Povolenie, lajstro, príkaz. Príkaz. Hej, zeše trepeš, však mi zobudíš decko. Máme povolenie na všetko, takže odstup. Aha, aha, ale, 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 ale. Čo to tu máme? A? Ha? Že by falošné peniaze? Daj sem, ja som to našiel, Šaňo. Jedno, kto to našiel, ja mám vyššiu hodnosť, takže ja ich odovzdám, dobre? Šaňo. Šéfe, našli sme ich, je to... pár stovák. A krásne falošné. Ježišmária. Ona kvôli tým svojim topánkam dotiahla do tomu falošné peniaze. A tak znáš, aká je mama, ne? A aj kolenom by si dala za papuče vrtať. Kovač. Čo zase? Čo to robí chovatnica? Ako sa o tom dozvedela? Ja neviem. Má tu špehu. Brázda. Čo je? Ty si nahlásil našu prísne utajenú akciu chovatnici? Nikomu som nič nenahlásil. Ahoj. Čo ahoj? Aké ahoj? Poďme, vyťahujeme pašeráčky. Prestaň rozkazovať, Julo, dobre? Ja som šéf. Prepáčte, to zabudne. Ale... poďme. Poďme, Čerašová, poďme, pomaly, pomaly, pomaly. Verková. Hostina! Pomaly, pozor na hlavu. Mami, dievčatá. Čo, mami, aké mami? Mami, neboj sa, my to len tak nenecháme. Toto ti len tak neprejde. Ty si sa už načisto zbláznil? To čo ti napadlo v tej šialenej hlave? Spýtajte sa svojej dcery, čo jej napadlo falšovať prachy, dávať ich do obehu. Moja Mirka by nesfalšovala ani recept na koláč. Vy ste to narafičili. Ja ti takú narafičím ústup. Poďme. Ste... a čo ak nie? Dobre, upokojte sa. Dobre. No. Mirka naozaj platila falšnými peniazmi. U kuriéra. Áno, ale ty mi dala Svetlana. No tak dovol, ja som ti v živote žiadne falošné peniaze nedávala. Akože, kde by som ich nabrala? No toto je perfektná otázka. Na toto ale prídeme. My to rozľuskneme ako veverička oriešok. To je dobré. Lenže toto nedáva vôbec žiadny zmysel. Neboj sa. Nejako sa to vysvetlí.